Ako rozvitú striebornú stúhu rozliala zahataná Ondava svoje vody údolím. Vytvorili sa tak ideálne podmienky pre čulý turistický ruch. Brehy jazera lemujú mäkké línie zátok, pahorkov i chrbtov, ktoré núkajú z každého miesta vždy inú, neopakovateľnú scenériu. Podobne ako na Zemplínskej šírave, aj na Domaši je turistický ruch poznamenaný podobnými problémami. Najväčšiu aktivitu vyvíja stredisko Holčíkovce, ktoré je prístavom a rybárskou základňou. Žiaľ tiež prístavom, ktorému odkúpili loď. Do tohto strediska prišli aj prví súkromní podnikatelia. Svorne vravia, že začiatky sú ťažké. Hlavne nedostatok rekreantov spôsobuje bolenie hlavy. A tak sa vymýšľajú rôzne atraktívne i menej atraktívne ponuky, zľavy pri celodennom či celotýždennom stravovaní. Domaša je tiež cenami dosť prístupná širokému spektru domácich rekreantov. Domaša má aj prívlastok Zelená perla východného Slovenska. Nie je to prívlastok nadsadený, je predsa len o niečo iná ako jej blízka Zemplínska šírava. Jej možnosti pre budúcnosť sú aj v celoročnom využití niektorých stredísk. To chce však prísť s investíciami, ktoré by sa vrátili oveľa rýchlejšie, ako si možno dokážeme predstaviť. Navštívili sme dve veľké vodné nádrže na východnom Slovensku. Možno na záver povedať, že obidve v najbližších letných dňoch dokážu privítať toľko návštevníkov, koľko ich v tieto končiny príde. Bola by naozaj škoda nevyužiť možnosti, ktoré sa nám núkajú tu doma. Pričom naozaj netreba troviť veľké peniaze na dovolenku za hranicami. Možno nebudete spokojní so všetkými službami. Možno ste navyknutí na väčší prepich. Ale dovolenka v týchto dvoch kútoch východného Slovenska stojí za to. Júl sa končí, môžeme poskytnúť našim záujemcom v celej republike, poskytujeme služby ubytovacie, a to v Okaloch, kde sú 3 postele plus prístelka so všetkým vybavením za 70 korún. Máme Hronky 4 a 6 postelové, kde sa platí poplatok 50 korún za lôžko. Máme ubytovacie zariadenie na stredisku Eva po 35 korún lôžko. Máme 6 a 4 postelové chatky. Takisto máme unimobunky dvojpostelové po 35 korún lôžko. Máme tu prekrásnu prírodu, poskytujeme plavacie bicykle, je tu škola surfov, sú rôzne ihriska, volejbalové, tenisové kurty a tiež ďalšie zariadenia, ktoré môže každý návštevník využiť. You know it's true. Why'd you rise for?